V rámci zlepšenia dopravnej obslužnosti územia zabezpečuje Banskobystrický samosprávny kraj aj stavbu s názvom Rekonštrukcia cesty a mostov 2/512 hranica Trenčianskeho kraja, Veľké pole, križovatka 2/428 Žarnovica. Súčasťou prvej etapy tejto stavby je okrem iného aj stavebný objekt mostu cez Kľakovský potok v meste Žarnovica na Bystrickej ulici v hodnote približne 470 000 eur. Zhotoviteľom stavby je spoločnosť Metrostav DS. Stavenisko bolo zhotoviteľovi odovzdané ešte v októbri minulého roka s predpokladaným ukončením stavebných prác do konca roku 2023. Rekonštrukcia mosta spočíva najmä vo vybudovaní novej nosnej konštrukcie, čím bude zabezpečená zvýšená únosnosť, bezpečnosť a trvanlivosť mosta. V rámci rekonštrukcie budú všetky ostatné poškodené časti mosta vybúrané a nahradené novými konštrukciami. Predpokladá sa realizovanie stavby po poloviciach, teda pri uzavretí jedného jazdného pásu v potrebnej dĺžke, s kompletnou uzáverou tohto úseku sa nepočíta. Moje skúsenosti, ja som už 5. volebné obdobie na samosprávnom kraji a viem aj celý tento príbeh tejto rekonštrukcie 5 rokov nejakých mojich interpelácií, keď teda sa to konečne teda nejako dalo do nejakého projektu, ktorý sa má teda, na ktoré sa má čerpať zo štrukturálnych fondov. Ale vrátim sa k tomu, že tam netreba prestať byť ostražitý po takejto odpovedi. Si dobre pamätá, že aj poslanec Vojtko informoval celý šťastný, že už sa to v lete bude robiť, čo pán predseda odpovedal, lebo keby sa niekto díval na tie moje interpelácie, tak vždy to bolo každý, už minulý rok to bolo, že už zajtra. No a už máme vyše roka za sebou a stále to zajtra nie je. Takže preto hovorím, že treba byť veľmi opatrný, lebo aj pri tých vyjadreniach, keby si sa pozrel možno a diváci, keby sa pozreli asi v oktobrom zastupiteľstve, keď som interpeloval a pani z oddelenia verejného obstarávania mi povedala, že každú chvíľu sa to spustí, len sa čaká už na vyhodnotenie stavebného dozoru, že to sa mal vysvetliť na to stavebný dozor. No tak každá chvíľa, dneska už máme nový rok, ďalší, hej, a tá chvíľa už trvá dosť dlho, tak. No ale tak stavba je odovzdaná a termín dokončenia... Stavenisko je odovzdané. Áno. Vysúťažené, takže... Áno, všetko vysúťažené. Druhá súťaž, už treba povedať, že tak úspešne to zadávateľ rieši, že už to je druhá súťaž. Ale niekedy tá súťaž sa nepodarí, lebo tam vstupujú aj špekulanti. Ale ja stále hovorím, že ten úrad je strašne impotentný, pretože toto fakt nezvláda. To, keď si porovnáme, čo by sme zvládli za veľké projekty a ako malé mesto, tak to je niečo neporovnateľné. Preto no, ja som stále kritický. No ale máš informácie, že teda to sa nebude realizovať, aspoň nie v tomto termíne? No, to by som nepovedal, všetci to chcú, lebo toto hovorím, je už druhá súťaž, už je tam hromada miliónov, to je 6 miliónov, ale vrátim sa k tomu, že napríklad, hej, že ja som takto, tým, že sú tam problémy, Tak ja som sa vlastne dozvedel, ono to tak išlo už ako keby mimo mňa, lebo ja som to stále interpeloval, tak ako mne radšej dajú pokoj, pretože ja stále do nich rýpem. Ale už boli zvolaní štatutári miestnych samospráv, ktorí sa to dotýka, s hotoviteľom, firmou teda, ktorá to vysúťažila. A teraz išli sa baviť o tom, že ako budú robiť tie rekonštrukcie, to znamená, aké obmedzenia tam budú. A naraz vyrukovali s tým, že napríklad tento kritický most, o ktorom sa bavíme, takže teda on sa nebude robiť v jednom profile, lebo ešte keď ja som primátor bol, tak sme tam dávali záväzné stanovisko, že teda v jednom profile na osobnú dopravu nákladnú úplne odkloniť, teda obchvatom, diaľnicou a to bolo naše stanovisko. Takže všetci nám to sľubovali, že takto to bude. Ale čo je tam kameň úrazu? Že vlastne teraz ten zhotoviteľ presvedčal tých zástupcov samosprávy, že teda on to bude robiť tak, že ten most, celú tú platňu mostovú zbúra, proste bude tam úplná uzávera a odkloní dopravu. No neviem, či si niekto vie predstaviť v Žarnovici, aj tí páni, aj ten projektant, či si vedia predstaviť, že kadia a odkloní a ťažkú dopravu. Lebo Žarnovica je na svoju veľkosť, je typická významnou priemyselnou činnosťou, to znamená aj ťažkou dopravou. To znamená, tie firmy sú zásobované, tá logistika. Veď ten projektant, keby sa postavil na tú križovatku a by sa pozrel na to, ako vyzerá tam tá doprava, tak v živote by takýto projekt nenamaloval, pretože
že to sa nedá fyzicky spraviť, lebo teraz tí stavbári všetci hovoria, teda tí, ktorí sa k tomu vyjadrovali, že teda to nie je možné, lebo v polovičnom profile, teraz teda ako to má spraviť ten hlavný dodávateľ, ten víťaz súťaže, že on keď teda rozdelí na ten most na polovičný profil, tak jemu neostane priestor na to, že keď zbúra jednu časť, tak keď bude robiť tú novú časť v jednej polovici, tak musí tie armatúry a nosné prvky musia presahovať aj do tej druhej časti. Takže logicky, keď máš na jeden pruh 3 metre, no tak z toho druhého odkrojíš a tam nákladnú dopravu nedostaneš. Hej? To je proste, bude vôbec problém akákoľvek doprava v tom druhom pruhu, lebo tie armatúry musia prekrývať, aby sa to prepojila tá základová platňa. Ideálne je to robiť tak, ako to oni navrhujú, zrušiť tú celú dopravu. Ale to si neviem predstaviť, ako by Žarnovica vyzerala 3 mesiace, lebo tam je doba zhotovenia na ten most 3 mesiace. Takže... No ale čerstvo hovorkyňa práve odpovedala, že sa to, žiadne obchádzky sa nejdú realizovať a že v polovičnom profile sa to ide. Áno, tak v polovičnom profile to bude, len teda neviem ako, lebo ja sa vrátim ešte naspäť trošku, že tam sa pochybilo na samosprávnom kraji a fatálne sa pochybilo, keď bol vysúťažený projektant, že oni nechali vypracovať projekt a súhlasili s tým, a to som ja ani netušil, že tie mostné telesa budú v rovnakých parametroch. To znamená, že to nebudú nejaké nové mosty, alebo nové šírkové parametre. Pevnostné asi určite áno, ale rozmerové, že nebudú nejaké širšie, väčšie. A keď teda až následne ja som sa dozvedel, keď sa vybavilo na to stavebné povolenie, tak toto išlo aj do zadania, tak ja som zistil, že a teda som sa dostal k informácii, že oni rekonštrukciu týchto mostových dosiek robia len na ohlásenie. Na ohlásenie. Preto sa nesmú meniť parametre. Pretože toto nezvládli. Tak prečo nešli do štandardného stavebného konania? Pretože nezvládali projektnú činnosť, zadávateľ, to je samosprávny kraj. Proste už mali dimenzovať tie telesa na súčasný stupeň motorizácie. Proste takéto vemená to človek nenájde niekde. Hej? Takže aj zadávateľ fatálne pochybil, pretože si to zjednodušil, potreboval rýchle robiť projekty, pretože na ohlášku to sa ohlási, tam sa vyjadrí vecne príslušný orgán štátnej správy a ide na ohlášku, lebo sa nejdu meniť parametre. Takže tie parametre si myslím, že sa mali meniť. Mali sa minimálne šírkové parametre meniť tam a minimálne teda že to bude už riešené že to už bude riešené štandardne, že ja neviem, zábrilia a inak tam budú riešené, proste už podľa nejakých nových noriem, ale nebudú sa meniť parametre. A teraz, teda keď sa nesmú meniť parametre, že nesmie presahovať ani tá armatúra, tak neviem, ako to chcú v jednom profile robiť. Dá sa to robiť v jednom profile, dá sa to robiť a tak, že vlastne ty spravíš nejaký dodatočnú konštrukciu mostnú, ale to sú zase veľké peniaze, takže zrejme dodávateľ sa vyhýba tomu a teraz chce niečo iné robiť oproti tomu, čo vysúťal, respektíve iným postupom technologickým, neporovnateľne lacnejším. Hej? Takže teraz je z toho aj dodávateľ taký ako trošku vykulený, pretože ideme do súťaže a tam všetci deklarujú, ako si sme si vedomí, neviem čoho, že sme si naštudovali a zavezujeme sa, že tak ako bolo dielo predmetom súťaže, tak sa zavezujeme, že ho aj zhotovíme aj v takých parametroch a podobne. Takže aj teraz dodávateľ kľučkuje, ale nerozumiem tomu, čo robí stavebný dozor. Veď stavebný dozor musí dohliadať na to, že dielo sa zhotoví tak, ako sa spravila zmluva. A teraz dneska som všetci prekvapení. Ja som zvedavý, ako bude dozor na to stavebný dozor. A to môžem garantovať všetkým, že ja si budem dávať na to majzla. Pretože takto to zvrzali ako diletanti, hej, obstarávateľ. A preto hovorím, že teraz je to také, akože teraz je, neviem, kde ten Čierny Peter zastane. Preto, ja keď som sa dozvedel, mal som túto informáciu od pani primátorky, a samozrejme, že mi na tom záleží, pretože 5 rokov som bombardoval tento projekt,
A záleží mi na tom, aby to nakoniec teda nedomrvili úplne, že tí ľudia sa nedostanú možno včas nejaké zdravotnícke pomoci a neviem čo, pokiaľ sa tu bude regulovať doprava a zničie sa tu mestské mosty a neviem čo s tou dopravou, tak preto ma to zaujímalo a som teda išiel a som tú informáciu, ktorú som mal od nej, že teda zhotoviteľ to takto chce robiť, tak som sa pýtal, čo na to hovoril obstarávateľ. Obstarávateľ tam ani nebol. Tak som povedal, dobre, tak teda aj ako poslanec v zastupiteľstve, tak pôjdeme, pani primátorka, tam a tí boli veľmi prekvapení na oddelení verejného obstarávania, že čo na to stavebný dozor sa pýtali a ja, pani primátorka hovorila, ale tam stavebný dozor nebol žiaden. Hej. A čo na to ja neviem, ako obstarávateľ, no obstarávateľ, hovorím, to ste vy? A tam nebol nikto, teda podľa tých informácií. Takže obstarávateľ ani stavebný dozor, to sú dvaja, ktorí musia garantovať, že na niečo, keď pôjdu verejné zdroje a niečo sa má spraviť za to a niekto deklaruje, že to takto spraví, že to tak aj bude zhotovené. To znamená, že títo najdôležitejší tam neboli a tí ostatní tam začali prehovárať týchto zástupcov miest a obcí, ktorých sa to týkalo, lebo tam sa bude robiť, sami vidíš, až 8 mostných objektov a niektoré sú, to je podľa frekvencie a podľa toho, ako sa to nám pripraviť nejaké náhradné riešenie. Ale napríklad takto domrvili aj most pri Brode, lebo aj tam sa nám takisto robia. Ja som sa potom pozrel na tie projektovky, ja som si ich vytiahol, hej, ako sa dávali na ohlásenie. Tak keď som sa pozrel na tie projekty a bavil som sa aj so stavbármi, ktorí už robili nejaké takéto rekonštrukcie, tak tí kývali hlavou jednoducho, že to, čo namaloval ten projektant, sa v praxi nedá spraviť. Hej. Ale je tam už teda dodávateľ, ktorý si všetko preštudoval, je tam stavebný dozor, ktorý ani aj ten stavebný dozor, si myslím, že predpokladám, že ja sa nevyznám v legislatíve, kto to môže robiť, ale predpokladám, že musí mať patričné vzdelanie, tak aj ten, keby sa na to pozrel ako stavbár, tak jednoducho to nejde spraviť tak, ako bolo to zadanie. Takže projektant to domrvil, zadanie si myslím, že sa dalo tak, ako sa dalo. A neviem teraz, ako to niekto zhotoví. Takže ja len dúfam, že tieto posledné slova budú fakt také, ako boli v tom stanovisku, že to bude aj realitou. Pretože ja vždy, keď som sa na niečo pýtal, napríklad v októbri, kedy teda začnete? Čo najrychlejšie? Kedy to je to najrychlejšie v interpeláciách? Tak som dostal odpoveď, ako náhle vyhodnotíme stavebný dozor. No tak to bolo ešte v októbri minulý rok. Dozvedel som sa potom v tých volebných týchto, že už vlastne je to všetko vybavené, že už je to pomaly hotové, aj vyasfaltované a stále to nie je. Tak ja som zvedavý, čo teraz bude dodávateľ tam robiť. No zrejme mu asi nič iné neostane, a že bude musieť hľadať nejaké náhradné mostové konštrukcie, len treba povedať, že priestor, kde sa to tam dá. Hej? Napríklad na tom moste pri moteli. No, na tom stretnutí s tými starostami a primátormi, kde bola teda aj naša primátorka, tam ten zhotoviteľ, ako uvažoval teda, s akými obchádzkami, keďže to... Cez mesto. To znamená čo, kadia? No, to ani neviem ja, lebo cez mesto to je také ako, že... A že však tadiaľ to, popri zdravotnom stredisku od Dreviny, dnes má problém sídlisko s exitom, kde sa dostať čo najrychlejšie a oni tadiaľ chcú odkloniť všetkých tých tranzitujúcich, aby to takto... Vrátane nákladné, hej, dopravy. No jasné. Takže... Cez sídlisko, hej. Áno, lebo že na diaľnici to nie je možné. Je to možné, len treba s náhľadom diaľničného komunikovať. Tam už mali mať od nich povolenie na využívanie toho technického výjazdu. A v letných mesiacoch si myslím, že sa to dá, ale tam by už museli byť ďaleko dopredu aj z jednej a druhej strany nejaké rýchlostné obmedzenia a samozrejme tak ako legislatíva kladie na to dôkaz, aby bola tá doprava bezpečná. Tak ja si myslím, že tá diaľnica by to skorej zvládla, ale len tú nákladnú dopravu, tú osobnú už tá diaľ, pretože tá nákladná to bude dosť tam komplikovať a nie, že ešte by tá diaľ išla osobná. Takže osobná v jednom profile, také bolo aj naše stanovisko. A také teda aj pani primátorka deklarovala na tom stretnutí, že rozhodne mesto s tým nebude súhlasiť, pretože tieto cesty nie sú tak dimenzované a nemajú také technické parametre, ktoré idú cez mesto, napríklad kruhový objazd, tak potom hovorí, že poza Tesco. No tak oni ešte nevideli, ako vyzerá tá križovatka tam kde vlastne ústí tá cesta na tú ulicu Dolnú. Hej? No to je ako sranda, ako sa patrí. Takže
keď sedia na miestach ľudia, ktorí fakt nemajú ani ánk o tom, ako by sa veci mali robiť, tak toto dopadá. Takže ja sa budem na to dívať a budem veľmi aktívny a budem sa pýtať, že ako teda ďalej, lebo teraz podľa tohto stanoviska dúfam, že to bude pravda, pretože na tom oddelení verejného obstarávania skutočne aj pani primátorka tam sedela a sme boli ubezpečení, že oni teda ako obstarávateľa sú veľmi prekvapení a že teda sa idú pýtať, hej, prečo sa takéto nejaké náhradné riešenie hľadajú, lebo koniec koncov, že teda aj stavebný dozor má k tomu, čo povedať. No jasné, ten má prvý, pretože ten prvý musí podľa vysúťaženej zákazky zmluvy o dielo musí prvý verifikovať, že skutočne sa to tak realizuje, tak ako to bolo pôvodne plánované. No, som rád, že sa to konečne už teda sa ide rozmýšľať, ako sa to ide robiť, len sa to musí spraviť tak, aby fakt tí ľudia čo najmenej trpeli. Čo ma strašne mrzí, že my nevieme čerpať tie peniaze zo štrukturálnych fondov, nevieme to. A toto je jasný príklad samosprávneho kraja. Odmastili celý projekt, aby teda boli úspešní, pretože záťaž tejto cesty, aj tej križovatky vôbec už nezodpovedá tým požiadavkám, ktoré boli vtedy, keď sa stával napríklad aj tento most, ten most je z 50. rokov minulého storočia, kedy teda tam asi prešli dve sanitky a jeden policajt na motorke. Tedy to tam bolo postavené a teraz my ideme robiť v takých istých šírkových parametrách ten most. No, dúfam, že teda už bude pevnostne iný, hej. Ale to až niekto je hrdý na ten projekt, ale aspoň niečo, konečne niečo a nech to už viacej nedomrvia, ako to domrvili. Toto chcem povedať. Takže preto sa budem snažiť, aby to dopadlo tak, ako mesto si tam dávalo tie požiadavky. Lebo bude to určite nie jednoduché pre obyvateľov Žiarnice aj v tom jednom profile, ale stojí to za to, aby za prvé nevyzeral hrozne ten most, lebo ja stále som hovoril aj pánovi predsedovi, že ten pekný na kúsok ďalej, že to je most mesta, hej. Ten škaradý jej most, aby bolo jasné, že cez Klakovský potok, keď sa pýtal, ten pekný je náš, ten škaradý je váš. Tak aby aspoň nebol škaradý, aby bol bezpečný, fakt, aby sa to raz niekedy nezrútilo, tak keď už nič iné, ale zase, aby tí ľudia pre neschopnosť niekoho zbytočne tu neboli traumatizovaní, ako sa dostal z jednej strany mesta na druhú stranu, to je predsa nemysliteľné. A samozrejme, že tie fabriky, lebo toto mesto nie je zvláštne len tým, že teda tí ľudia tu, ktorí žijú, tak väčšinou dochádzajú do týchto firiem, ktoré tu sú, ale aj tým, že sem dochádza množstvo ľudí za prácou. Ale s takýmito dátami, ako by keby sa aj nepočítalo pri tých projektoch, pretože ja mám pocit, ako keby nikto na tom samosprávnom kraji nevedel tak doprčiť, keď je tam fakt tak významná tá priemyselná činnosť, sú tam fakt tak významní zamestnávateľia. To môžeme toto vôbec takto spraviť? Alebo aj ten poličný profil, hej? To nikto, to už my sme asi veľa chceli tam na tých úradníkov. A preto hovorím, že keď už to bude, tak nech aspoň sa to spraví tak, aby to strašne bolo. Ja si viem predstaviť úplne ináč, lebo to je presne čerpané zo štrukturálnych fondov, tak ako my sme robili ten most. My sme ho robili tak, že je zaprvé širší, pevnejší, ale z tých chodcov sme dali štandardne mimo. Pozri sa, ako tam sú a nikomu to tam nevadí. A na tom moste a na tom je teda sakramenský rozdiel, hlavne v ťažkej doprave. Lebo tá osobná doprava, tam vie rýchlo aj zabrzdiť niekto voči tomu chodcovi a podobne. Hej? Lebo niektorí sa stejne flákajú ešte po tom moste, hej? Ale my sme ho robili tak, veď to sú peniaze do štrukturálnych fondov. Až to máme robiť, tak to spravíme už tak, nech to zodpovedá 21. storočiu a ešte plus niečo do budúcna tak. By sa patrilo. Takže preto hovorím, že takto má vyzerať projekt. A to nechcem sa nejako chváliť, lebo to robili projektoví manažéri. Ja som tomu len šéfo, takže vďaka tým projektovým manažérom, a tam ešte bol kedysi ešte predchodca pána Hudeca, pán Milan Kolár,
No a presne oni hovorili, že takto by to malo byť. No a my sme si zavolali mimo iné, my sme zavolali aj urbanistov, aby nám povedali, že asi ako by to malo do budúcna vyzerať, hej. Takže robme niečo z tých peňazí, z tej únie, čo má zmysel a čo bude zodpovedať nejakým potrebám a štandardom do budúcna. Tak oni zvládnu akorát na ohlášku pomieniať dekle na mostoch a je to vybavené. Trošku to nacapkajú, ale štandardy toho mesta, toho mostu nebudú zvýšené. No ale ja nie som ani predseda Vúcky a preto som aj preto som kritizoval vo voľbách a preto som stál na tej druhej strane, lebo som si myslel, že to bude lepšie, ale budeme robiť všetko pre to, čo je v mojich silách, aby to pre týchto ľudí nedopadlo nejako úplne blbo.